Slovensko ide zlou cestou, aspoň podľa poslankyne Progresívneho Slovenska Lucie Plavákovej. Tá tvrdí, že pokiaľ bude Robert Fico ako premiér a predseda najsilnejšej koaličnej strany naďalej pokračovať v politike, ktorú robí Slovensko, príde o ďalšie peniaze. Hrozí nám strata ďalších miliárd eur. Európska komisia varovala Ficovú vládu dokonca ešte priamo v deň hlasovania. Opakovane písala listy vláde a konkrétne ministrovi Suskovi, že mafiánska novela trestného zákona nie je v súlade s európskym právom, navyše je prijímaná neakceptovateľným spôsobom. Vyzývame ministra Suska, aby zverejnil, ako sa s týmito zásadnými výhradami komisie vysporiadal. Ide o neuveriteľný hazard s peniazmi na slovenské školy, nemocnice a infraštruktúru. Znovu sa potvrdzuje, že Ficovú vládu zaujíma iba beztrestnosť a vlastný prospech. Úplne kašľú na problémy a potreby ľudí na Slovensku. Je im jedno, že prídeme o miliardy kvôli tomu, že oni si potrebujú schváliť amnestiu pre zlodejov, korupčníkov a násilníkov.